Čaute ľudia, vítam vás u nového šortu. Dneska si ukážeme moju, ako keby room tour, hej, proste moju izbu, hej, moju pracovňu. Tak ideme na to. Takže tu mám posteľ, hej, tu dávame veci. Toto je deka. Potom tu mám rybičky, áno, viem, že majú zelenú vodu, proste WTF. Potom vrhneme sa semka k mojemu počítaču, notebooku. Tu mám reprak, Vivax, potom z Aussie Stranger Things položka, potom Havit, sluchadla z Kauflandu. Toto je tiež Havit, táto klávesnica. To je tiež z Kauflandu, je dosť pohodlná. Čo sa týka hrania, proste pri Fortnite, tak je to mega cool, proste má také dobré zvuky. Potom tuto máme moju tyč, proste svetielnu. Hej. Tu mám notebook, na to mám takýto podstavec, ktorý by mal fúkať, lenže ja to nemám zapnuté. Môžete vidieť. Mám to zapnuté. Tu mám ovládač na túto tiež veľkú. A tu mám ešte postavičku. Hej. A to bude asi pre toto video všetko. Tu mám Crown myšku. Je za mňa mega v pohode. To režimy. Pokiaľ nevydávam často videá, tak je to kvôli tomu, že nemám čas. Čiže kto vie, tak za 2 týždne je škola. A nestíham. Ja nemám internet, takže bohužiaľ musíte byť radi, že nejaké video alebo shorta vyjde občas, hej. Potom a hej, to bude asi všetko pre túto shortu. Pokiaľ sa vám shorta páčia, tak môžete zanechať like, odber a hej, to bude asi všetko. Ešte som chcel povedať, že sa za 100 odberateľov, čiže takú no, je to za chvíľu proste. Je za chvíľu totok. Mám 100